Poslanci krajského parlamentu vzhľadom na pandemickú situáciu rokovali 18. októbra online. Pre tri školy v pôsobnosti PSK schválili žiadosti o nenávratný finančný príspevok a ich 5% spolufinancovanie zo strany župy. Projekty majú za cieľ zlepšiť infraštruktúru a zvýšiť počet žiakov stredných odborných škôl na praktickom vyučovaní. Modernizovať sa budú budovy, inžinierske siete, parkoviská, chodníky, materiálno-technické vybavenie, ale realizovať sa budú napríklad aj sadové úpravy. Kultúrne zariadenia v pôsobnosti PSK sa zapojili do výzvy Ministerstva kultúry, kde môžu získať financie na zvýšenie odolnosti kultúrnych inštitúcií v súvislosti s pandémiou COVID-19. Z 27 kultúrnych zariadení PSK sa ich do výzvy zapojilo 23. Naším záujmom je, aby kultúrne organizácie poskytovali v rámci možností čo najlepšie podmienky, aby aj tento projekt im pomohol v tom, aby poskytovali v krajších priestoroch, lepšie vybavených, kvalitné služby, aby čo najmenej ohrozovali našich návštevníkov v rámci pandémie COVID-19. Pôjde predovšetkým o úpravu vstupných priestorov, modernizáciu sociálnych zariadení, inštaláciu dezinfekčných zariadení alebo skvalitnenie elektronických služieb. Celková suma predložených projektov je 2,8 milióna eur a krajské zastupiteľstvo schválilo 5% spolufinancovanie zo strany PSK vo výške 175 tisíc eur. Krajskí poslanci schválili navýšenie rozpočtu pre správu a údržbu ciest PSK o 275 tisíc eur. Financie sú určené na úhradu prác po povodni na cestnej infraštruktúre v obci Pichne. Rozpočet cestárov bol poslancami navýšený aj o ďalších 110 tisíc eur, ktoré budú použité na odstraňovanie povodňových škôd z augusta tohto roku na cestách 3. triedy Snakov a Hrabské, ako aj ciest v okrese Bardejov. Aj v tomto roku sa pod návštevnosť Prešovského samosprávneho kraja podpísala pandémia koronavírusu. Počet návštevníkov všetkých ubytovacích zariadení za prvý polrok tohto roku klesol o 64%. Opäť začal rásť predovšetkým počas letných mesiacov, kedy došlo k uvoľňovaniu opatrení a cestovný ruch sa mohol opäť načas nadýchnuť. V júli 2021 navštívilo Prešovský kraj 120 tisíc návštevníkov všetkých ubytovacích zariadení a pre porovnávanie je to nárast s predchádzajúcim rokom, tým istým mesiacom o 20%. Väčšinu z týchto návštevníkov tvorili domáci návštevníci, teda domáci turisti. Pre porovnanie, počet zahraničných návštevníkov v tomto mesiaci poklesol o 33%. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska pripravila počas leta viacero produktov, ktoré mali spríjemniť pobyt návštevníkov, ako aj domácim obyvateľom. Lákadlom bolo aj tohto roku legendárium. Čo sa týka legendária, je určite každoročne rastúci trend návštevnosti, alebo teda aj popularity danej kampane. Ak by sme to hodnotili iba podľa zaregistrovaných účastníkov do záverečného žrebovania, tak tých bolo 1500. Čo sa týka počtu návštevníkov v daných miest, tak spolu navštívili dané miesta viac ako 27 tisíc krát. Do projektu bolo zaradených 51 lokalít. Naša organizácia v tomto roku pokračovala aj v projekte Otvorené chrámy. Tento rok sme to poňali tak, že sme pripravili audio sprievodcov pre konkrétne 4 drevené cerkvy v Prešovskom kraji. Konkrétne ide o Jedlinku, Jalovú, Vyšný Komárnik a drevenú cerkev v Brežanoch. A to v 4 jazykových mutáciách. Zvýšiť atraktivitu kraja má aj ďalší nový projekt Radná cesta, do ktorého je zapojených 17 radov. KOCR Severovýchod Slovenska začala tiež so značením trasy vlajkového projektu krajskej samosprávy Svetomariánskej cesty Svetlo z východu. Značenie sa realizuje medzi 4 putnickými miestami, ktoré do daného projektu patria. Je to Ľutina, Litmanová, Gaboltová, Levoča. Na trase, ktorá má dĺžku až 270 km, pribudne viac ako 80 informačných tabuľ. KOCR Severovýchod Slovenska vypravovala aj počas tohtoročnej letnej sezóny turistický autobus Horný Zemplín na trase Medzilaborce-Svidník a spoluorganizovala 4 vlakové spojenia. V mestách Humenné, Snina a Bardejov sa buduje drobná turistická infraštruktúra a pokračuje značenie cyklotrás.